O tom, že ľudové zvyky a tradície sa ešte stále zachovávajú a tešia sa veľkej obľúbe i u tých najmenších, svedčil aj Medzinárodný folklórny festival, ktorý sa uskutočnil v Jelenci. Stretli sme sa pri príležitosti 18. výročia vzniku nášho detského folklórneho súboru Jelenček, ktorý tu funguje od roku 1991. Vznikol pri miestnom odbore Matice slovenskej v Jelenci. Ja sama s manželom vediem tento súbor 16 rokov, takže už sme toho prežili dosť. A práve preto som sa rozhodla, že aj v našej obci by sme mohli. Boli sme svedkami veľakrát takýchto folklórnych podujatí na medzinárodnej úrovni a práve preto som chcela, že aby aj v našej obci niečo takéto bolo. S prekrásnymi krojmi a tradíciami svojich predkov prišli Jelenčanov zoznámiť aj súbory spoza hraníc Slovenska. Každý rok sa tu stretne jeden zahraničný súbor, dnes sú tu dva dokonca. Je tu z Moravy súbor, Hrozenek, tí sú z Bulhár, to je obec okolí Břeclavy. Druhý súbor je z moravského Žižkova, Žižkovianek. A najdôležitejší, alebo ako by som povedala, naši hostia, ktorí sem prišli na 3 dní, sú z Poľska. Je to detský folklórny súbor Zavaterník, u ktorého sme my sami boli v lani na jeseň hostiami ich festivalu, takého bačovského festivalu. Tiež sme u nich pobudli 3 dni. I počas pobytu v Poľsku deti nadviazali nové priateľstvá. Domov sa vrátili plné dojmov, zážitkov a nezabudnutelných spomienok. Úplne zaujímavé to bolo pre nás, aj pre deti, zvláštne, že ako tam tí ľudia žijú, ešte s tými ovečkami, kravičkami na tých kopaniciach, to bolo ako keby sme v minulom storočí niekde. A práve preto som chcela, aby aj naši ľudia ešte nemali možnosť vidieť týchto goralov, alebo proste takýto typ folklóru. Takže snažím sa, aby to bolo pestré, aby mali ľudia čo vidieť, aby sme spoznali aj my iné regióny, iné družby, nadviazali iné priateľstva. A práve preto sme sa tu dnes v takomto zoskupení zišli. Folklórny súbor Jelenček má za sebou už množstvo skúseností a vystúpení. Svedčili o tom i drobní folkloristi, ktorí na javiskových doskách predviedli hry a tance z okolia obce Jelenec. Hádam, tak pravidelne každý rok sa zúčastníme jedného zahraničného vystúpenia. Boli sme aj tento rok, 1. mája v Moravskej Novej Vsi vystupovať na ich takých dedinských oslavách. Taktiež sme boli na jeseň, v októbri sme boli v Poľsku. V minulosti to bolo v Chorvátsku, tam hádam aj zo 3-krát. V Karlových Vároch, Chomutove, na Balaton ideme aj tento rok. Takže aj tam pravidelne by som povedala, že dosť často máme už také dobré známosti alebo tie priateľstva nadviazané, že sa vraciame a oni sa vracajú zasa k nám. Priateľstvu sa naozaj medze nekladú a môže sa ocitnúť kdekoľvek. Družba s českým folklórnym súborom priniesla do Jelenca nádych moravskej kultúry. Tu máme takovou plejádu detí od 5 let vlastně až do 15, tak to tak dělíme, protože ty starší už se nehodí, aby tancovali takové ty hry dětské a oni by si rádi zatancovali, tak ty zastančí. Dneska jsme si připravili malé kuchařky, potom pásmo ráno na trávě, kde děti prostě jdou, než ještě jak chodívali kdysi na travičku pro králíčky, pro kravičky a podobně. Takže my to máme stvárněné na jevišti a pak v tom druhém vstupu jsme si připravili tance z Dolňácka, to už tančí ty větší děti. U nás je velmi populární slovácký verbuň, byl přijatý tak, jak u vás slovenská fujara, tak náš slovácký verbuň byl přijatý na seznam do UNESCO, takže to jsme si připravili a potom zase ty maličké děti zatančí na husíčky.
góralski to jest taki tradycyjny nasz z Podhala, z regionu. My sme sa predstavili s spod goralskými tancami, ktoré sú špecifické pre náš región. Chlapci s klobúkmi, bielými košeľami, dievčatá s farebnými dlhými krojmi. Program bol postavený na hrách, zábave a ľudovej hudbe, ktorá je tiež tradičná spod Tatier. Taką właśnie spod Tatr prosto. Keďže susedia z Poľska pobudli v Jelenci 3 dni, stihli si pozrieť i matku slovenských miest, Nitru a jej pamiatky. No dzisiaj zwiedzaliśmy Staré Videli sme staré mesto, zamek, hrad, prekrásnu scenériu a historické budovy, no v prvom rade sa deti veľmi dobre zabávali na vláčiku a obdivovali vaše námestie. Príjemne sme sa tu cítili a budeme v dobrom spomínať na pobyt v Nitre. Wspominamy ten dzisiejszy pobyt właśnie w Nitrze. Medzinárodný folklórny festival sa v Jelenci uskutočnil už 5. rok a aby tradície nevymizli, organizátori už teraz hovoria o ďalších ročníkoch.